Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. 3x9, nie, tu bude súčet 70, 80, 80, 99, 40, 64, 63, chýba mi 26. Kverty, dvojité V, 12 deleno 3, 15 deleno 5, 85 deleno 17 je 5. Levinsky Clinton, žijeme len raz, rytmus, ego a burian. Prach má veľké oči. Sedemdesiatdva deleno osem, 66 deleno 6, 11. Mojito. Štyri. Takto. Dve malé sú. Toto, peťka. Jedna, takže 5, jedno Bčko, náš zákazník, náš pán, vysoké taky.